vaše deti alergiu či zapchatý nos? Žiaden problém, máme pre vás riešenie. Sinus rinse, teda nosná sprcha, aj sáčky s už vopred predpripravenou solou ponúkajú pre vás, ale aj pre vaše deti veľa výhod. Napríklad, neobsahujú žiaden lepok, ani konzervanty, či žiadne iné pridané látky a vďaka svojej veľkosti sú vhodné aj na cesty. Použitie je veľmi jednoduché a preto to zvládnu aj tí najmenší. Do fľašky napustíme teplú vodu, potom pridáme sáčky, zatrasieme a môžeme ísť na vyplachovanie. Najprv jednu dierku, potom druhú. A ak potrebujete presnejší návod, nájdete ho v ďalšom videu. V balení nájdete fľašku, izotonické už vopred predpripravené sáčky a jasný návod. S jednoduchším sušením a odkladaním vám pomôže Nasadok Plus. Je to stojan, vďaka ktorému bude vaša fľaša vždy suchá a pripravená na ďalšie použitie. Chcete, aby vaše deti mali čistý nos každý deň? Kliknite na náš e-shop a objednajte si Sinus rinse ešte dnes. Čau!